Zdravím ťa a vítam ťa pri dnešnom veľmi zaujímavom podcaste. Určite sa mnoho z mojich sledujúcich zamýšľalo neraz nad tým, ako peniaze fungujú, alebo kam ti vlastne stále miznú a samozrejme ako by si ich vedel viacej zarobiť. Dôležitým základom je pochopiť, ako vlastne fungujú, poďme sa teda dneska o tom porozprávať. Najprv si spravíme taký rozhľad v tom, že čo vlastne spravovanie osobných financií znamená. Ten názov totiž v tebe môže vyvolávať predstavu, že idem rozprávať o tom, že treba ušetriť peniaze na kávičkách alebo zhrabávaní centov a prípadne ti možno napadne, že som nejaký šialený finančný poradca, ktorý ťa na jednu kávičku chce pozvať, aby ťa dobre v tejto ťažkej dobe poistil. Celé toto je ale o niečom úplne inom a žiadny finančný poradca som nikdy nebol. Môžeš teda v kľude pozerať ďalej a ničoho sa nemusíš báť. Každopádne, spravovanie osobných financií je skôr o budovaní a zlepšovaní svojich schopností, vďaka ktorým potom neskôr postupne zvýšiš svoj príjem. Postupom času sa teda nebudeš musieť zbytočne zaťažovať drobnosťami a neskôr možno aj väčšími záležitosťami, ktoré ti potom tiež už prídu len ako drobnosti, minimálne teda to je náš cieľ, keďže sleduješ moje videá. Takže, ak sa ideme touto témou zaoberať, tak dáva zmysel sa najprv pozrieť na to, čo vlastne peniaze sú. Pokiaľ niečo chceme pochopiť, dosiahnuť a získať, tak musíme začať od základov toho, čo vlastne dosiahnuť chceme. Idem ti teda najprv vysvetliť úplne jednoducho a efektívne, tak ako by sa to malo učiť aj na školách, na ktorých sa to neučí. Čo mám na mysli pod pojmom, že peniaze nie sú reálne. Ak ich totiž nemáme dostatok, tak ich vnímame až príliš reálne a tam nastáva hlavný kameň úrazu a vytvára sa veľa problémov, s ktorými sa veľmi neradi stretávame. Prirovnám to napríklad ku kyslíku, pokiaľ ho máš dostatok, tak je pre teba samozrejmosťou, že vieš dýchať. Ak ti ale začne dochádzať, no tak sa stane pre teba veľmi nevyhnutným, veľmi dôležitým a veľmi rýchlo. Ešte dám sem taký side note pre pár ľudí, ktorí si náhodou povedia niečo ako peniaze nie sú dôležité alebo peniaze pre život nepotrebujem. Vyvediem vás veľmi rýchlo z omylu. Potrebujeme jesť, jedlo stojí peniaze, potrebujeme niekde bývať, bývanie stojí peniaze, potrebujeme platiť účty, myslím si, že všetci z nás, alebo minimálne drtivá väčšina z nás má nejaké účty, ktoré pravidelne musí platiť, čiže áno, peniaze k životu v dnešnej dobe potrebujeme skoro tak, ako napríklad ten kyslík, alebo vodu, alebo jedlo. Nejaký čas možno bez nich prežijeme, ale skôr či neskôr to skončí v konečnom dôsledku vždycky zle. Poďme si teda prejsť, prečo je pre nás dôležité si financie vysporiadať čím skôr. Keď poviem čím skôr, tak tým myslím naozaj čím skôr. Určite si totiž všimol, že všetko zdražieva. Myslím si, že v dnešnej dobe pri tom tempe zdražievania všetkého si to všimli už aj slepí. Pomerne pesimistickou poznámkou k tomu doplním to, že ti zaručujem, že o nič lepšia táto situácia nebude. Zdražievať sa bude naďalej a ľudia budú stále zúfalejší a stále budú mať menší a menší rozpočet každý mesiac. Chcem ti ale tiež dať jasnú predstavu o tom, prečo peniaze fungujú tak, ako fungujú a čo všetko mnoho ľudí o nich nechápe. A hlavne čo ťa o peniazoch naučila škola a vysvetlí ti, že prečo je to všetko na nešťastie úplná hovadina. Takže prejdime k samotným peniazom a čo si teda mysleť pod pojmom peniaze nie sú reálne. Väčšinou, keď rozprávame o hodnote vecí, tak ju určujeme peniazmi v dnešnej dobe. Dám ti hneď pár zvláštnych príkladov na zamyslenie. Niektoré Pokémon kartičky, ktoré sú veľmi vzácne, majú hodnotu aj stovky tisíc eur. Stále je to ale iba papierová kartička, ktorej výroba stála možno že pár centov, možno že menej. Napriek tomu v dnešnej dobe majú obrovskú zberateľskú hodnotu. To isté máš napríklad s NFTčkami. Ak vieš, čo sú NFTčka, tak napríklad projekt Bored Ape Yacht Club, hej. A pár pixelov na obrazovke stojí, alebo aspoň stálo, keď to bolo aktuálne, aj milióny dolárov. Kedysi sa vravelo, že peniaze sú rovnaké ako zlato. S tým rozdielom, že kedysi to ale naozaj tak bolo. Hneď ti idem vysvetliť prečo. Totižto v pomerne nedávnej histórii bolo množstvo peňazí alebo rozpočet akéhokoľvek štátu krytý množstvom zlata, ktoré daný štát mal. To bolo povedzme také pravidlo, ktoré sa nazývalo zlatý štandard. Teoreticky si teda vedel zobrať svoje peniaze z banky a vymeniť ich za nejaké x množstvo zlata, alebo naopak vedel si zobrať to x množstvo zlata a vymeniť ho za x množstvo peňazí. Ak nejaká vláda nejakého štátu potrebovala viacej peňazí a chcela viacej peňazí vytlačiť, tak najprv museli mať na to dostatok zlata. Pretože keby to nebolo kryté takto zlatom, tak by mohli peniaze tlačiť len tak do nekonečna a to by v podstate predsa nedávalo žiadny logický zmysel, že? Nastal tu ale taký drobný zlomový bod, ktorý celú situáciu trošku skomplikoval. Stalo sa to niekedy okolo obdobia druhej svetovej vojny, kedy štáty postupne upustili od toho pravidla, ktoré sa nazýva zlatý štandard a začali fungovať skôr na základe princípu fiat money alebo nekrytých peňazí.
Pojem nekryté peniaze znamená nepodložené peniaze alebo peniaze, ktoré v podstate ničím nie sú regulované, napríklad zlatom alebo striebrom alebo inými drahými kovmi. Keby si teraz išiel na ulicu a opýtal by si sa 100 ľudí, tak možno jeden ti bude vedieť vysvetliť, čo znamenajú pojmy zlatý štandard alebo nekryté peniaze. A myslím si, že ten jeden človek, čo ti to bude vedieť vysvetliť, bude pravdepodobne nejaký sebestačný podnikateľ alebo minimálne niekto, kto sa v živote nemá úplne zle a je dosť vzdelaný. Každopádne tento princíp nekrytých peňazí, ktorý funguje do dnešného dňa, v základe znamená to, že peniaze sú istené namiesto zlata samotnou vládou. V podstate je teda teoreticky jedinou istinou tých peňazí vyhlásenie vlády, že všetko je pod kontrolou, pretože my ako vláda všetko regulujeme. Pokiaľ ale dávaš trošku pozor a vnímaš svoje okolie, tak určite chápeš, že takáto stratégia dokáže z dlhodobého hľadiska vyvolať dosť veľké problémy. Pekným príkladom sú napríklad niektoré štáty v Južnej Afrike alebo v Južnej Amerike, kde vlády tých štátov tlačili peniaze do nekonečna a ľudia proste stratili vieru v tie dané peniaze. Ďalší pekný príklad je napríklad nemecké císarstvo po prvej svetovej vojne. Ekonomika bola v nemeckom císarstve v tej dobe na tak zlej úrovni, že jeden chleba stál aj stovky tisíc a ľudia radšej kúrili samotnými peniazmi, ako keby si za tie peniaze mali kúpiť nejaké palivo na kúrenie. Čo sa v podstate v nemeckom císarstvu po prvej svetovej stalo, sa nazýva hyperinflácia. A tá hyperinflácia vzniká presne na základe tohoto. Peniaze sa tlačia do nekonečna, až v podstate úplne stratia hodnotu. Vlády by ale v dnešnej dobe predsa netlačili len tak nekonečno peňazí, že? Hlavne keď majú nejaké príklady z minulosti alebo aj z dnešnej doby. Všetci vieme, že čo sa potom stane. Problém ale nastáva pri tom, že to isté sa deje aj teraz. Čo si za 100 eur kúpil pred rokom, si za 100 eur ani zďaleka nekúpiš dnes. Rozdávanie protiinflačnej alebo predtým protipandemickej pomoci a rôzne iné zúfale nápady len zhoršujú momentálnu infláciu a prispievajú k tomu, že peniaze koniec koncov ešte viacej stratia na hodnote. Ak na 2 roky zavreš väčšinu firiem, zakážeš ľuďom chodiť do práce a budeš im rozdávať peniaze zadarmo, tak komu by napadlo, že to bude mať nejaké následky. Celkom úsmevný detail je, že zhruba 23% celosvetového množstva dolárov sa vytlačilo. Ak by sa peniaze takýmto šialene rýchlym tempom tlačili naďalej, tak v priebehu pár rokov by sme sa ocitli v strede absolútnej katastrofy. Ďalej prejdeme k tomu, že čo s týmto majú spoločné dlhy a prečo je inflácia skoro ako taká skrytá daň, ktorá vždy najviac zasiahne ľudí v strednej a nižšej vrstve, a ako získať dostatočne rýchle nejaké osobné tempo, ktoré ti pomôže vysporiadať sa s rôznymi situáciami a celým finančným chaosom, ktorý sa blíži. Poďme si teda ďalej prejsť niečo, čo ťa pravdepodobne naučili v škole a pravdepodobne sa to aj preukáže ako úplná hlúposť. Väčšinou, keď sa spýtaš ľudí, ako fungujú banky alebo ako fungujú dlhy, tak bežne ti povedia, že na jednu stranu si ľudia v banke odložia peniaze, banka má nejaké obrovské trezory, kde sa peniaze odložia, postarajú sa ti o ne a ochránia ti ich. A v podstate si teda neodkladáš peniaze doma pod vankúš, ale do banky. Dokonca ti za to dajú odmenu, dostaneš úroky a iné benefity, aspoň to tak kedysi bývalo. Dneska už ty platíš bankám za to, aby si u nich mohol svoje peniaze nechať, čo sa snažia nejako zbagatelizovať tým, že ponúkajú všelijaké služby, ktoré sa naopak kedysi neponúkali. Na druhú stranu, banka tieto uložené peniaze od iných ľudí požičia zase iným ľuďom a z úrokov na týchto požičkách zarobia viac, ako by rozdali na úrokoch za vedenie účtov pre klientov. Teoreticky teda tá banka dá klientovi úrokovú sadzbu na účet 0,1% a druhému klientovi úrokovú sadzbu na úver 3,5%, takže to znamená, že tých 3,4% rozdiel je v podstate zárobok pre tú banku. Nejako takto alebo aspoň podobne ti to vysvetlí väčšina ľudí a takto sa to učí na väčšine škôl. Znie to jednoducho a logicky, ale v podstate je to úplne zlé vysvetlenie. Je totiž obrovský rozdiel v tom, ako banky fungujú podľa nejakého verejného názoru a obrovský rozdiel v tom, ako banky fungujú v realite. Hlavný rozdiel je totiž v tom, že v realite tá banka nie je obmedzená tým, koľko peňazí v tom trezore má odložených. Povedzme, že v trezore banky je odložených 1 000 000 eur, ktoré tam rôzni klienti majú odložené. Tak človek by si teda povedal logicky, že banka vie požičať niekomu peniaze v hodnote toho 1 000 000 eur. Banky ale fungujú na úplne inom princípe, ktorý sa nazýva frakčné rezervné bankovníctvo. S týmto pojmom som ťa možno že trošku zmiatol a znie strašne zložito, ale je to úplne jednoduchá vec. Hneď ti to vysvetlím. Frakčná rezerva alebo zlomková rezerva, čo už znie možno trošku jednoduchšie, znamená v podstate to, že tie banky potrebujú len zlomok peňazí z tej celkovej hodnoty úveru na to, aby ten úver mohli poskytnúť. V podstate teda ten 1 000 000 eur neumožní banke požičať iným ľuďom 1 000 000 eur, umožní im požičať a tým pádom zarobiť 10 miliónov alebo 20 miliónov len na základe tohoto princípu, čo pre nich vytvára dosť veľký pákový efekt. Druhá otázka je, ako sa tam ale tie peniaze objavia
objavia. Napríklad v prípade, že ti banka schválí hypotéku 300 000, ale tých 300 000 momentálne nemajú, tak majú z toho len určitú časť, teda ten zlomok. Predošlý majiteľ tej nehnuteľnosti, ktorú si ideš kupovať, predsa tých 300 000 potrebuje dostať hneď pri kúpe a nedostane ich od banky postupne v priebehu 5 rokov. Toto funguje vo väčšinovej časti sveta následovným spôsobom. Poviem ti to úplne zjednodušene. Banka si tieto peniaze vyžiada od centrálnej banky, od ktorej samozrejme tie peniaze dostane. V centrálnej banke síce za to zaplatia nejaké malé poplatky za spracovanie, nejaké malinké úroky, ale tie peniaze majú teoreticky v podstate zadarmo. Ty si teda v podstate požičiaš peniaze od banky, ktorá si ich požičia od centrálnej banky, čiže v podstate sa tie peniaze objavia skadiaľ. Stále nevieme, lebo to pokračuje od jedného k druhému, k tretiemu. Takže otázka nastáva pri tom, že skadiaľ tie peniaze zobere tá centrálna banka. A odpoveď je, že ich jednoducho vytvoria. Len tak, z ničoho nič, lusknutím prstu, paf, tie peniaze existujú. Kedy si tie peniaze bolo treba paradoxne aspoň vytlačiť, aby existovali v hotovosti, keďže sa nedalo všade platiť kartou a bezhotovostné prevody neboli taká úplne bežná vec, ako je dnes. Ale v dnešnej dobe netreba už ani to. Celkom ironicky sú to len číselka na obrazovke, proste sa objavia len tak, lusknutím prstu. Z toho nám teda vyplýva, že banka dostane tie peniaze prakticky zadarmo. Tie peniaze, ktoré dostanú prakticky zadarmo, ti požičajú, ale to už rozhodne není zadarmo. Tu sa ďalej dostávame k časti, o ktorej asi všetci veľmi dobre vieme. Ak nezvládaš platiť účty alebo splátky podľa zmluvy s bankou, tak ti vezmu tvoje veci. Neprídu len tak za tebou a nepovedia ti, že dobre, však si to aj tak len zo seba robíme srandu a vyrábame si imaginárne peniaze, ktoré sa tu len tak točia a objavujú a strácajú, tak si môžeš dať od splácania na chvíľku prestávku, kým to budeš znova zvládať splácať. Nie, proste prídu a vezmu ti veci. Neprídu doslovne, ale veci ti vezmú veľmi doslovne. Pri niektorých zmluvách záleží na výške požičanej čiastky, ktorú si od tej banky dostal, ti môžu zobrať prakticky čokoľvek, čo uznajú za vhodné a predať to. Je im úplne jedno, že či tvoja firma skrachuje, alebo či prídeš o bývanie, či na základe toho spáchaš samovraždu, oni to proste aj tak urobia, pretože si mal vedieť splácať. Pritom je to ale celé také trochu divné, že? Na jednu stranu sú to doslova len také rozprávkové peniaze, ale na druhú stranu si nútený do toho neprestajne investovať kvázi reálne peniaze. Srandovná vec je, že na tomto celom je ale niečo ešte oveľa divnejšie, hneď sa k tomu dostaneme. Kedysi sa ľudia pomocou alchémie snažili pretvoriť olovo alebo iné menej vzácne kovy na zlato a peniaze. To samozrejme logicky nefungovalo a nakoniec sa celá táto téma uzavrela tým, že niečo len tak na niečo úplne iné premeniť nevieme. V dnešnej dobe je toto s peniazmi ale celkom paradoxne možné, hlavne s tými nekrytými peniazmi. A ak sa pýtaš, že prečo, tak odpoveď je, že pretože nekryté peniaze sú v podstate len bezcenný papier alebo číselko na obrazovke, ktorý na to zlato alebo tú hodnotnú vec premeniť vieš. Jak som už spomínal, dokonca už netreba ani samotné peniaze. Ako už som spomínal predtým, tak celé toto tempo množenia peňazí sa za posledné roky dosť zrýchlilo a vždy bola síce táto situácia pri najmenšom divná, ale posledné roky sa svet dostal do absolútne ironického a smiešného tempa, čo sa tohto týka. Mám teraz pre teba zaujímavú otázku. Zastav si prosím ťa video a skús mi odpoveď na túto otázku napísať do komentára. Zaujíma, že čo si o tom myslíš, aký je tvoj názor a čo mi na to povieš. Povedzme, že som ten človek, ktorý riadi celé tlačenie peňazí. Že som ten človek, ktorý riadi centrálne banky na celom svete, alebo že som človek, ktorý riadi niektorú centrálnu banku, alebo že mám slovo v rozhodovaní o globálnej ekonomike, alebo že som niekto takýto veľmi dôležitý a významný. Tuto prichádza moja dvojitá otázka. Prvá časť tej otázky je, že kto podľa teba som. Nemusíš mi hovoriť konkrétnych ľudí, mená alebo nejaké skupiny, normálne mi povedz, že kto som podľa teba. Čo mám na starosti, ako som sa k tomu dostal. A druhá časť tej otázky je, že do istej miery teda logicky aj ja rozhodujem o tom, koľko peňazí sa vytlačí. Nerobilo by ma to podľa teba takmer všemocným? Teraz si prosím ťa stopni video, napíš mi odpoveď do komentára a potom si ho môžeš pustiť ďalej. OK, ak máš komentár napísaný, ja si ho potom prečítam, krásne ti naň odpíšem, môžeme sa o tom porozprávať. Poďme teraz teda ďalej, pretože povedzme si úprimne, peniaze dokážu pohnúť veľa vecami a veľa ľuďmi. Kto teda stojí na čele týchto inštitúcií a riadi tieto procesy tlačenia peňazí a rozhodovaní o globálnej ekonomike? Bez ohľadu na komentáre, ktoré ste napísali, bez ohľadu na to, čo si myslím ja, všetko sú to iba dohady a koniec koncov nemáme absolútne šajnu ani ja, ani ty,
ani tí, ktorí toto video nepozerajú, to je ďalšou trošinku divnou vecou. Nejdem sa do hĺbky ponárať do politiky, nejdem rozoberať politické témy, nejdem rozoberať žiadne konšpirácie, poviem iba krátku vec, začnem pri politických voľbách. Určite by ťa totiž zaujímalo vysvetlenie výroku, že strany alebo ľudia nebývajú úplne 100% volení voličmi. Najlepšie na tom je, že ľudia, ktorí riadia celú ekonomiku a tlač peňazí, dokonca neboli volení vôbec nikdy a vôbec nikým. Nikto si ich nevybral, nekonala sa žiadna volebná kampaň, nepotrebovali si získať náklonnosť alebo sympatie žiadnych voličov, lebo takéto voľby sa nikdy nekonali, nikdy nekonajú a ani nikdy konať nebudú. Ako som hovoril, týmto samozrejme nejdem rýpať do žiadnych potenciálnych konšpirácií a ani sa do tohto teritoria nechcem presunúť, ostanem sa teda držať iba faktov, o ktorých vieme. Doplním k tomu teda len toľko, že rôzne najbohatšie a najmocnejšie rodiny sveta majú veľmi rozhodujúce slová v riadení globálnej ekonomiky už dlhšiu dobu. Každopádne pre teraz nám stačí chápať, že ľudia, ktorí túto ekonomiku a tlač peňazí riadia, nie sú nejako verejne známi, nie sú nikým volení, my to tým pádom nejako neovplyvňujeme a sú to logicky veľmi, veľmi mocní ľudia. Na chvíľku teraz ale prehodím témy. Väčšina z nás vie, že vlády štátov fungujú na princípe dlhov. Nezáleží, o akom štáte sa bavíme, pretože vo väčšine štátov sa tento princíp využíva. Jedna vec, ktorá sa k získavaniu hlasov veľmi využíva, je sľubovať ľuďom veci zadarmo. Takúto stratégiu zvolil dokonca už Cezar veľmi, veľmi dávno. Pokiaľ niekto ponúkne ľuďom niečo zadarmo, len tak ľudia majú sklony sa stavať na stranu toho človeka alebo skupiny, čo ich obdaroval. Majú potom sklony a tendencie prehliadať alebo bagatelizovať všelijaké red flags. Vedel by som vymenovať veľmi veľa príkladov, ale nejdem a ani nemám záujem rozoberať akékoľvek politické témy, ako som tiež povedal. Určite takých príkladov poznáš dostatok aj ty sám. Čo je ale na tomto divné? Idem ti uviesť príklad. Predstav si, že sa jedného krásneho dňa rozhodneš usporiadať obrovskú party pre celú rodinu, známych, ich rodinu, ich známych, proste pre každého, kto príde a o kom aspoň vieš, že existuje. Problém ale je v tom, že si 100 000 eur v mínuse. Takže keď sa chystáš zaplatiť za všetky výdavky spojené s tou party, ktorú organizuješ, tak logicky ti žiadna platba nikde neprejde, lebo nemáš žiadne peniaze, aj tak si už dávno v mínuse. Tá divná vec ale je, že pre vlády toto pravidlo tak úplne neplatí, pretože oni si miesto toho proste len vytvoria viac peňazí. Technicky si ich požičajú od centrálnej banky, podobne ako to robia obyčajné komerčné banky, to by sme ale zachádzali už príliš hlboko do detailov. Pre teraz zostaneme pri zjednodušenej verzii, že si peniaze proste požičajú alebo vytvoria. Ty samozrejme v podstate za všetko platíš dane, hej. Vždy keď si niečo kúpiš v obchode, daň z tvojej výplaty, daň z registrácie nového auta, daň z nehnuteľnosti, daň za psa a tak ďalej a tak ďalej. Všetko je to nekonečný kolobeh daní. Z tvojej výplaty zamestnávateľ odvádza dane, tebe tvoju výplatu tiež zdania, ako som povedal. Keď si kúpiš jedlo, vodu, bývanie, oblečenie, hru, platíš dane. Keď do auta tankuješ, platíš dane. Aby si mohol chodiť po diaľnici, platíš si diaľničnú, za ktorú platíš dane, ktorá je v podstate sama o sebe jedna veľká daň. V podstate sa skoro nič na svete nedieje bez toho, aby sa platili niekde nejaké dane. Je tu ale jedna taká nenápadná skrytá daň, ktorá sa skrýva v úzadí a už sme sa o nej predtým v krátkosti rozprávali, vrátim sa k pojmu inflácia. Ak do nekonečna množíš peniaze, tak postupne strácajú hodnotu, ako som hovoril, až kým sa stanú úplne bezcennými. Veľa volebných kampaní sa vedie spôsobom, že sa ľuďom učiní nejaký sľub, niečo sa splní alebo zlepší. Napríklad si predstav, že tá volebná kampaň spočíva v sľuboch typu ale tento proces bude samozrejme veľmi finančne nákladný, preto sme sa rozhodli, že budú zvyšovať dane pre bohatých ľudí, ktorí nám tieto náklady pokrývajú. Také niečo sa stať nikdy nemôže a ani sa nič také nikdy nestane. Prvý problém je, že není na svete dostatok bohatých ľudí, ktorí by mohli byť takto zdanení, pretože finančné výdavky bohatých ľudí sú absolútne odlišné od výdavkov bežne žijúceho zamestnaného človeka s rodinou. Po druhé, bohatí ľudia majú informácie, kontakty, financie a prostriedky na to, aby našli spôsoby, ako sa vyhnúť rôznym daniam a spraviť rôzne výhybky. Po tretie, tieto výhybky existujú kvôli tomu, lebo sami politici ich vytvárajú a umožňujú kvôli svojim bohatým priateľom, sponzorom, iným ľuďom a v neposlednom rade aj kvôli sebe samotným. Čiže čo sa v realite namiesto toho deje je, že sa sľubia veci zadarmo, potom sa vytvoria peniaze na to, aby sa veci zadarmo mohli financovať a potom peniaze stratia na hodnote a skúsme spoločne uhadnúť, že kto na tomto koniec koncov stratí. Presne tak, bohatí ľudia to nebudú. Bohatým ľuďom je jedno, za koľko im asistent spraví nákup potravín, alebo za koľko natankujú benzín, alebo koľko zaplatia za steak alebo iný obed, alebo koľko stojí oblečenie, ktoré si kupujú. Najviac na tom stratia ľudia v strednej a v nižšej vrstve. Čo je samozrejme dosť ironické, keďže toto sú tí ľudia, ktorí volia tých ľudí, ktorým slúbia rôzne veci, vďaka ktorým by sa ich životy mali zlepšiť. V podstate teda dostaneš niečo, ale druhou rukou ti to vytiahnu z baťohu vo forme teraz zdražie mlieko, alebo pečivo, alebo energie, plyn a tak
tak ďalej a tak ďalej. Ľudia potom nechápu, že prečo sa toto deje, vinia z toho bohatých ľudí, alebo firmy, alebo poľnohospodárov a rôznych iných ľudí alebo skupiny. Takto to funguje v podstate už 10 ročia s tým, že v minulosti to síce bolo zlé, ale teraz ako keby všetci stojíme na pláži a čakáme na obrovskú tsunami inflácie, ktorá sa k nám blíži, pretože celý tento systém sa absolútne vymkol kontrole aj napriek tomu, že to nikto neuzná. Dlhy sa vymkli kontrole, zadarmo veci sa vymkli kontrole a finančná gramotnosť ľudí je v absolútne katastrofálnom stave. Preto to existujú dve riešenia. Jedno je trošku utopistické a jedno je trošku reálnejšie. Tým prvým je, že sa všetci naučia finančnej gramotnosti, prestanú voliť nesprávnych ľudí a správať sa tak, ako sa správajú, čím tento systém stratí podporu a svet sa stane úplne úžasným a krásnym miestom pre život. Nechcem byť cynický, ale ako som už povedal, toto je trošku utopistické a nereálne. Pri najmenšom nereálne, lebo všetci ľudia svoje zmyšľanie jednoducho nezmenia. Druhým teda je, že tieto problémy vyriešime na našej osobnej úrovni, čím pomôžeme minimálne sebe a nejakému blízkemu svetu okolo seba. Keďže toto druhé riešenie je reálnejšie, ideme si povedať viac o ňom. Čiže predtým, ako sa dostanem k začiatku tohoto druhého riešenia, tak si poďme v rýchlosti zrekapitulovať, čo sme si doteraz povedali. Povedali sme si, že peniaze sa kvázi vytvárajú z ničoho nič. Nie sú ničím podložené, aj keď to tak kedysi bolo, tak tento systém sa dávno zmenil, už to tak není. Ďalej sme si povedali, že banky nepotrebujú nejaký konkrétny obnos peňazí, ktorý požičiavajú mať v ich priamom vlastníctve, takže to im dáva obrovský pakový efekt. A tiež vieme, že tieto peniaze tvoria ľudia, ktorých bežní ľudia nevolia, nevyberajú a v podstate ani nevedia, kto vlastne títo ľudia sú. Ku koncu ešte spomeniem, že veľa z nás musí platiť účty. Skrátka, teda z ničoho nič vytvoria niečo, čo v podstate ani nie je reálne. Vytvoria čísla na obrazovke a pretvoria to na niečo, čo je veľmi reálne. Až tak reálne, že ak nevieš pravidelne splácať a hrať podľa ich pravidel, tak ti vezmú tvoj majetok alebo oveľa viac, ako som už hovoril. Bez myhnutia oka. Je im to úplne jedno. Takže v podstate sa bavíme o nejakej modernej alchémii. Ak by o tom vedeli všetci tí, čo sa tak v stredoveku snažili, tak by im rozum z toho odišiel. Otázka je, že čo ale s týmito informáciami vieme robiť. Ako som spomenul pred chvíľkou, tak buď môžeme dúfať, že sa ľudia preberú a svet sa zázračne napraví, alebo skúsime nájsť riešenie sami a napravíme aspoň svoj život. Pojmom napravíme to sami nemyslím, že sa máš pokúšať napraviť moderný finančný systém alebo napraviť svet. Nemáš sa ani pokúšať globálne šíriť finančnú gramotnosť. Takéto vízie sú tiež trošku utopistické. Čo ale napraviť môžeme, je naša vlastná situácia. Najlepšia vec, ktorou sa dá teda začať, je pracovať na zlepšení svojich schopností. Bez nejakých schopností nedokážeš nájsť spôsoby alebo zvládnuť veci, ktoré ti zarobia viac peňazí. Ako som už spomínal, keďže tvorenie peňazí sa vymklo kontrole, tak šetrenie peňazí a všelijaké dôchodkové sporenia a sporiace účty alebo aj obyčajné odkladanie peňazí doma v trezore alebo vo vankuši je v dnešnej dobe úplne zbytočné. O čo viac peňazí si ušetríš a odložíš, tak o to viac peňazí ti stratí na hodnote. O čo viac peňazí stratí na hodnote, tak o to menej ti z tvojich úspor v konečnom dôsledku zostane. Miesto šetrenia by som teda vrelo odporúčal začať tieto peniaze investovať. Otázka je, že do čoho, že? No, napríklad do svojich spomínaných schopností, alebo rôznych kurzov, certifikovaných školení, získania kvalitných skúseností a informácií, pretože investícia do seba samého je vždy nejakou istotou. Takúto investíciu ti nikto zobrať nemôže a ani nevie a vždy je to väčšia istota ako investovať do všelijakých volatilných položiek a dúfať, že zrastú o 100-násobok namiesto toho, aby úplne skrachovali. Investuj teda do seba, do svojho podnikania, do nejakých vlastných nápadov. Nie každý nápad je správny, ale tie nesprávne ťa často naučia viac ako tie správne. Vo videách, ktoré sú na našom kanáli už zverejnené, rozprávame o veľa užitočných témach, ale tie najcennejšie rady ešte len prídu. Nezabudni nám teda dať odber, aby si žiadne cenné videá do budúcna nezmeškal. O všetko, čo sme sa v živote naučili, sa máme záujem podeliť s tými, ktorí o to stoja a ktorí majú záujem svoj život zmeniť k lepšiemu. Ďakujem, že náš kanál sleduješ a som si istý, že v budúcnosti nám za to poďakuješ naspäť.